V čase hodinovej špičky má riadiaci na spojení súčasne 12 až 18 lietadiel, ktoré sa k sebe približujú rýchlosťou 800 až 900 km za hodinu. Úlohou riadiaceho letovej prevádzky je poskytnúť všetkým týmto lietadlám kvalitné letové prevádzkové služby a hlavne zabrániť zrážkam lietadiel. Prvoradou úlohou riadiaceho letovej prevádzky je zabrániť zrážky lietadiel alebo ich zblíženiu pod stanovené minima rozostupov, to je 10 km horizontálne alebo 300 metrov vertikálne v ktoromkoľvek okamihu ich letu. Konfliktné lety sú tie, u ktorých hrozí zblíženie alebo zrážka, čo sa môže stať v prípade, že riadiaci letovej prevádzky v čase krížovania sa takýchto lietadiel nezabezpečil z nejakého dôvodu predpísaný vertikálny alebo horizontálny rozostup. Od pohotovosti riadiaceho letovej prevádzky záleží bezpečnosť a život všetkých cestujúcich a posádok lietadiel. Pre bezpečný výkon uvedených činností sú potrebné vysoký stupeň koncentrovanosti radarového a procedurálneho riadiaceho, to je ľudský činiteľ, bezporuchová prevádzka podporných technických systémov a zariadení, kvalitné postupy, vyhodnotené zodpovedným orgánom ako bezpečné, perfektne zladená tímová práca dosiahnutá pravidelným a kvalitným výcvikom, nácvik neštandardných, respektíve núdzových situácií, to znamená výcvik na simulátore, schopnosť zvládnuť v anglickom jazyku odbornú leteckú frazeológiu aj v núdzových a stresových situáciách. K tomu vysokému stupňu koncentrovanosti radarového a procedurálneho riadiaceho, že tu sa jedná o ľudský faktor, by som povedal asi toľko, že neustály náraz letovej prevádzky zhruba zo 170 000 v roku 2000 na 340 000 preletených lietadiel v roku 2006 a zároveň sústavný pokles riadiacich letovej prevádzky na jednotlivých stanovištiach, nevyhovujúci pracovný režim spôsobujúci preťaženosť riadiacich letovej prevádzky v letných mesiacoch a ďalšie činitele spôsobujú úplne zbytočne psychickú záťaž riadiaceho letovej prevádzky a znižujú ich schopnosť plne sa koncentrovať na úlohy spojené s bezpečným poskytovaním služieb. Tým ďalším bodom, ako je bezporuchová prevádzka podporných technických systémov a zariadení a kvalitné postupy vyhodnotené zodpovedným orgánom ako bezpečné. Tesne pred začiatkom letnej prevádzky v máji a júni roku 2005 boli zavedené význačné zmeny v technických systémoch, sektorizácii vzdušného priestoru a v zmene trati a takisto pracovných postupov z dôvodu, aby mohol byť zvládnutý očakávaný nárast prevádzky, ktorý bol predpokladaný. Všetky významné zmeny musia byť vyhodnotené príslušným zodpovedným orgánom ako bezpečné s tým, že je zohľadnené prijateľné riziko vyplývajúce z príslušnej zmeny. Potom by mal prebiehať výcvik inštruktorov v rozsahu primeranom veľkosti zmien a následne by títo inštruktori mali vycvičiť zvyšný personál. V prípade, ak je takýto postup dodržaný, je zabezpečené, že v čase uvedenia príslušnej zmeny do riadnej prevádzky všetok personál, ktorého sa to týka, vie presne, čo má robiť. Bohužiaľ, tento systém nefunguje. Riadiaci sú s týmito významnými zmenami často iba oboznámení, čo má za následok rôzny výklad týchto zmien. Nejednotný názor na uplatňovanie významných zmien v postupoch môže mať fatálne následky a je veľmi nebezpečný. Ďalším faktorom, ako je perfektne zladená tímová práca a výcvik na simulátore, by som asi toľko, že cieľom výcviku je predovšetkým precvičiť možné neštandardné núdzové situácie, vycvičiť a pripraviť personál poskytujúci letové prevádzkové služby na významné zmeny v postupoch alebo v organizácii vzdušného priestoru a preveriť takisto schopnosti riadiacich poskytovať služby na požadovanej úrovni. Dôležitým prvkom je výcvik zameraný na zladenie tímovej práce. Odborná jazyková príprava fakticky neexistuje. Bohužiaľ, na výcvik je vyhradený nedostatočný čas. Výcvik zameraný na nácvik zohratosti v rámci tímovej práce sa skoro vôbec nevykonáva. Dovolím si prečítať citát z dokumentu zo dňa 29.11.2000, ktorý tvorí úvod do problematiky manažmentu bezpečnosti.
Systém letectva zahŕňa početné bezpečnostné ochrany. Nehody v takomto systéme sú zvyčajne výsledkom nešťastnej kombinácie viacerých faktorov, z ktorých každý jeden sa podieľa, avšak sám o sebe nie je dostatočný na prelomenie viacnásobných vrstiev ochrany systému. Vznik leteckých nehôd a incidentov bol skoro vždy spájaný s chybami prevádzkového personálu, pilotov, mechanikov, riadiacich letovej prevádzky a podobne, alebo poruchami systémov a zariadení. Analýza posledných veľkých nehôd v letectve, ako aj v ďalšom priemysle vysokej technologickej úrovne, ukazuje, že okrem chýb prevádzkového personálu a poruch systémov a zariadení je potrebné prihliadať na ďalšiu úroveň ľudských chýb, na omyly v rozhodovacom procese, ktoré vznikajú v manažerskom sektore. Tieto tzv. Latentné, skryté chyby dlhodobo nemusia vyvolávať viditeľné následky a prejavia sa až v kombinácii s aktívnymi chybami, ktoré majú okamžitý nepriaznivý účinok a spravidla majú spojitosť s prevádzkovým personálom, technickými problémami alebo nepriaznivými okolnostiami. Výsledkom takejto kombinácie je prerazenie ochrany systému a následný vznik leteckej nehody alebo incidentu. Latentnými chybami môžu byť napríklad nevhodné rozhodnutia vedenia, nevhodný projekt, zariadenia, zanedbanie identifikovaných nedostatkov bezpečnosti, nedostatočný výcvik a nevhodný výber personálu, nedostatočná motivácia personálu a podobne. To bol citát. Na záver mi dovolte, aby som upozornil, že alarmujúci počet vyšetrovaných prípadov zníženia rozostupov medzi lietadlami v druhom polroku roku 2006 vo vzdušnom priestore Slovenskej republiky majú jasnú výpovednú hodnotu a indikuje, že úroveň bezpečnosti riadenia letovej prevádzky vo vzdušnom priestore Slovenskej republiky má klesajúcu úroveň alebo klesajúci charakter. Je treba si uvedomiť, že na každú prešetrovanú udalosť zníženia minima rozstupu prípada celý rad nebezpečných situácií, ktoré sa stihli zachrániť na poslednú chvíľu. Na všetky tieto skutočnosti, ktoré negatívne ovplyvňujú úroveň bezpečnosti riadenia letovej prevádzky, my ako riadiaci letovej prevádzky sústavne od roku 2003 upozorňujeme manažment podniku a žiadame ho o nápravu. Do dnešného dňa situácia nedospela k uspokojivému riešeniu. Postoj, ktorým sa vedenie podniku prezentuje voči riadiacim letovej prevádzky a našim snahám o nápravu, sa dá charakterizovať ako jednoznačne autokratívny až arogantný, čo napriek našim snahám znemožňuje komunikáciu predovšetkým na odbornej úrovni vo vzťahu k inštruktorom a vedúcim smien. Na základe uvedeného jednoznačne prehlasujeme a žiadame ministra dopravy, pôža telekomunikácií, aby okamžite jednal a prijal také opatrenia, ktoré eliminujú výskyt týchto nebezpečných chýb a zabránia ich neustálej recidíve. Už dlhšiu dobu pozorujeme trend podceňovania a prehliadania nebezpečných chýb, ktoré sa prenášajú až do úrovne radarového riadiaceho, čo môže v prípade súhry nepriaznivých okolností viesť ku katastrofálnym následkom. Takže, ak dovolíte, toto bolo vyhlásenie riadiacich letovej prevádzky. A teraz by som otvoril pre vás priestor na otázky a odpovede. Takže vážené dámy a páni, poprosím vás, keď sa budete pýtať, aj keď sa všetci vlastne poznáme navzájom, už viac menej aj zastupcovia združenia vás už poznajú, keď ste povedali meno a redakciu, takže nech sa páči. Áno, čiže keď to zhrnieme všetko, čo ste povedali, dá sa povedať, že možno je šťastím, že doteraz k ničomu nedošlo na Slovensku? Ak dovolíte, by som odpovedal ja. Nepokladal by som to len za šťastie. Určite aj šťastie tam hrá určitú rolu, ale na druhej strane to svedčí o našej profesionálite. Že aj za takýchto okolností sme boli schopní tú bezpečnosť udržať aspoň na takej úrovni, ako je. Že sa teda nič vážne dosiaľ nestalo.